Čo sa tu dnes deje, chlapci? Tak dneska prebieha kultúrno-spoločenská akcia pod názvom Dožinky, ktorá má v obci už niekoľkoročnú tradíciu. Začal ešte predchádzajúci starosta. My vlastne pokračujeme v tomto duchu už 7. ročníkom za môjho pôsobenia vo funkcii starostu. A tento rok sme to troška oživili viac menej aj takými pracovníkmi, ktorí v tej dobe pomáhali ľuďom, hlavne v poľnohospodárstve, a to sú tie staré traktory, traktoriky, nejaké pracovné stroje, mláťačka, samozrejme, že tak tomu nechýba, tá je na prvom mieste, keď sú to dožinky. No a sú tam vystavované stabilné motory, ktoré sa používali na pohon rôznych poľnohospodárskych zariadení. A už aj teda k tomu sa pridružili tí veteránisti, nakoľko sa jedná o tie historické ukážkové stroje, tak tu máme nejaké vozidlá, motocykle, také všeho chuť, čo v tej dobe by som to povedal, akí pomocníci, ktorí v tej dobe pomáhali ľuďom. Akcia bude pokračovať celý deň, čím vyvrcholí, alebo čo bude taký hlavný bod programu? Celý deň v podstate sa začína o 2. oficiálnym programom v amfiteátri v časti Bučkovec, a po slávnostných nejakých takých začiatkoch, úvodoch nastupuje vystúpenie folklórnej skupiny Kasanka Moravského Lieskového, potom nasleduje výchová kapela Lieskované a po nich máme vystúpenie kapely z nášho regiónu Fuera Fondo a nasleduje potom zábava. A ako vnímate vy ako starosta takúto akciu? No, po tej odmlke, čo sme mali také spoločenské kultúrne suchoty, tak som z toho veľmi nadšený. Tento veterán zraz je organizovaný prvý rok a povedie vlastne sprievod na Šance a následne pôjdeme na Bučkovec, kde sa budú odohrávať aj celé dožinky a následne celá akcia. V priebehu mesiaca sa mi prihlásilo viac ako 60 účastníkov tohoto zrazu. Na prvý ročník si myslím, že je to super. A zišli sa tu vlastne aj z okolitých dedín a miest, ako je napríklad Trenčín, nadšenci z Podjavoriny sú tu, z Nijavy, ale sú tu aj z ďalekej Žiliny, Bratislavy, Čance. A do tejto dediny tak zavítali tu tak veteráni značky Java, Škoda, Zetor a Mercedes. Yeah.
Vážení páni, prajem všetkým krásne, príjemné, slnečné, sobotné, augustové popoludnie. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítal v Moravskom Lieskovom na Bučkovci pri kultúrnej akcii, ktorá má u nás už veľkú tradíciu pod názvom Dožinky. Aby to nebol len názov, ale aby sme sa úplne stelesnili s tým dátumom a obdobím, v ktorom sa práve teraz nachádzame, tak samozrejme k tomu nechýba aj sprievodný program, ktorý reflektuje práve udalosti, ktoré sa pri dožinkách v minulosti odohrávali. Podarilo sa nám aj pokosiť obilie, aj sme sa pri tom narobili. Počul som od jednej mojej kolegyne takú poznámku, že Nobelovú cenu tomu, kto vymyslel kombajn. Ale potom sme sa zase zhodli v tom, že nebolo to len o tom, že ľudia sa tam narobili a hlavne sa stretli, porozprávali sa, nabrali veľa zážitkov aj pre starších všeličo iné možno, ale samozrejme, že výsledkom toho bolo to naše obilie a ten boský dar, ktorý vlastne zabezpečuje ľuďom všetko a to je chleba. V prvom rade chcem poďakovať za takú hojnú a veľkú účasť vám všetkým, že ste prišli, to chce obrovský potlesk. A ja som sa pýtal, že asi možno v celom bývalom západnom Slovensku nič není, keď tu máme toľko ľudí, ale práve ma presvedčali, že všade naokolo niečo máme, tak fakt klobúk dolu nad tou účasťou, to sa potom s radosťou organizuje takáto akcia. Verím, že sa tu budete príjemne cítiť ako každý rok, že sa zabavíte, odnesiete si skvelé zážitky, naberiete novej energie, posilnite sa, porozprávate sa, lebo viem a verím, že už nám to všetkým po tom období, ktoré predchádzalo, nebudem to tu spomínať, chýbalo. Takže ešte raz prajem príjemnú zábavu, ďakujem všetkým aj spoluorganizátorom, ktorí boli skvelí a zvládli to na jedničku, aj celý ten sprievod, aj všetky tie vystavené krásne skvosty, čo sú tu, takže ešte raz príjemnú zábavu a odovzdávam slovo, už nebudem ďalej kecať. Ďakujem. Tak ja by som vás tu chcela všetkých srdečne privítať. Vzadu na poli sa nachádza výstava poľnohospodárskej techniky, historických vozidiel a motocyklov. Je naozaj krásna a srdečné poďakovanie patrí rodine Štefánikovej za krásne uskutočenie tejto výstavy. Pre deti sa tiež vzadu na lúke nachádzajú dva skákacie hrady, je tam aj možnosť jazdy na včielke. Na občerstvenie vás pozýva futrak, Dušana Gabika sa na vás už veľmi tešia. Takisto dobrovoľný hasičský zbor Bučkovec sa nám tu dnes stará tam vzadu za vami o pitný režim, takže nech sa páči, môžete sa ísť občerstviť. Poďakovanie taktiež patrí aj poľovnému združeniu HAJ, ktoré si pre nás dnes pripravilo skvelý guláš. Dožinky alebo aj obžinky predstavovali predkresťanské, ďakovné a obetné žatevné slávnosti. Ako tieto slávnosti prebiehali, môžeme predpokladať iba na základe ústneho podania, ktoré aj na okolí pretrvávalo približne takto. Na väčších gazdovstvách, kde mali počas žatevných prác zamestnaných cudzích robotníkov, títo po ukončení žatvy uvili z klasov a polných kvetov veniec. Donesenie venca si vážil každý gazda. Deň, kedy ženci niesli gazdovi dožinkový veniec, sa dedinou ozývali žatevné piesne. Na ulicu vybehli deti, mládež i starší občania a pridali sa k sprievodu. Najvyššie zo žencov krácal s veľkým vencom, ktorý niesol na hlave. Stuhy z neho mu viseli až na plecia. Ďalší ženci a žnice niesli kosáky, hrable, kosy, kvety a kytice klástvom. Zastali pred gazdovským domom a spievali.
ten sa poďakoval odmenou žencov, bohatou hostinou, ktorá sa končila veselicou. Veniec, pribytý k hrade v Podbraní, visel až do budúceho roka, kedy ho vymenili. A teraz vás pozývam, aby ste si užili ukážku tradičného mlátenia. Uviedla folklórnu skupinu Kasanka. Skupina vznikla v Moravskom Lieskovom v roku 1976. Za obdobie existencie sa v nej vystriedalo viac ako 140 účinkujúcich. Po svojom programe sa zameriava na neštilizovaný ľudový prejav, spev, tanec, zvyky a tradície ľudovej kultúry svojho regiónu, pričom sa snaží prezentovať ich pôvodnej forme. Týmto vystúpením sa posunieme o niekoľko desiatok rokov vzad a pripomenieme si ukončenie žatvy odovzdávaniu dožinkového venca hospodárom. Pán Richta, s radosťou sme prijali toto pozvanie na toto veľkolepé podujatie, ktoré poriadajú polhospodári pri ukončení žatevných a mlatevných práv. Tak ako je to zvykom a tradíciou, pri vyvrcholení tohto podujatia je odovzdávanie dožinkového venca. Keď sa pozrieme na tento venec, vidíme tu krásne klasy, ktoré vyrásli na našich poliach. Sú tu krásne kvety, ktoré vyrásli na našich rukách. Ale vidíme tu i láske a šikovné ruky našich žien, ktoré uvidí tento krásny venec, ktoré i my vám s láskou dáme. Vážený pán Richta, keď prídete domov, zaveste tento venec pod navracajú náhradu, aby vám pripomínal túto veselú kasu. Ďakujem veľmi pekne, dopodrobná všetko splním a verím, že tak, ak je pestrý tento venček, tak bude aj pestrý život na všetkých tu Moravskom Lieskovom. Hlavne, aby sme hladní a smední neboli. Ďakujem. A ja vám ďakujem za vaše vinšovanie a príjmite takéto malé pohoscenie od nás. Dobre dolina, dáme výkonite. Dolina, dáme výkonite. Kde je náša, kde je láska, sami zúvajete. Kde je náša,
ukázal. Hraj! Tak poďme aj po vás tu ďalej. Šiel tu vojnou.